Dobrý deň, vážení diváci. Som opäť rád, že sa vidíme v našej relácii bez cenzúry. Dnes sa budeme rozprávať s kandidátom strany Hlas sociálna demokracia do predčasných parlamentných volieb Martinom Dorčákom. Som rád, že ste prijali pozvanie. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie a želám všetkým príjemný deň. Do tejto relácie som si ho pozval preto, že ma zaujala jeho elektronická publikácia 51 kauz Igora Matoviča a Eduarda Hegera, alebo tak nejako by som to definoval. Ja som si to aj vytlačil, ale o tomto sa potom bližšie porozprávame. Prečo práve 51 kauz? Kandidujete za stranu Hlas SD na 51. mieste. Bol to marketing? Ja som si už dávno pred voľbami povedal, že počas voľbnej kampane chcem upozorniť na všetky kauzy a všetko zlé, čo sa tu za posledného 3,5 roka udialo, na to, čo tu napáchal Matovič, po ňom Heger, s nimi spolu Remišová, Kollár, Sulík a ďalší. A keď som dostal na kandidátke číslo 51 ako okresný predseda v Bratislave, Štvorke, v Dubravke, v Karlovke, Devinskej, tak som si povedal, že urobím 51 kauz. A musím pravdu povedať, akože mal som problém vyberať, lebo tých kauz bolo naozaj akože podstatne viac. Na niektoré som upozornil ja, na niektoré upozornili médiá, ale všetky sú nejakým spôsobom podložené, zdokumentované a najmä, aby sa nezabudlo, to je podtitul, pred voľbami by si ich mal každý prečítať. Ste vyštudovaný novinár. Dlhší čas na sociálnych sieťach vlastne poukazujete na rôzne kauzy, excesy bývalej vládnej koalície. Je to profesionálna deformácia, alebo vás to vážne štve, že sa tomu venujete? Aj ma to štve, aj ma to baví. Totiž ľudia veľmi rýchlo strácajú pamäť. To, čo sa tu dialo od roku 2020, od marca, keď nastúpil Matovič, to sa na Slovensku nedialo nikdy. Nedialo sa to možno ani za Mečiara, veď aby nahnali 3,5 milióna ľudí na špáranie v nose, kde časť tých ľudí dostala COVID a ochorela, aby tam nahnali kopec vojakov, policajtov, ktorých ale nevedia nahnať teraz na hranice a aby nás ochránili pred migrantami. To sú proste veci, ktoré absolútne sa pri nich zastavuje mozog. A chcem povedať to, že jednoducho ľudia na to zabudli. Po 3,5 roku, kauza na kauze. Nikto si nespomenie, čo sa dialo pred tými 3 rokmi. A preto som aj túto knihu nejakým spôsobom dal dokopy. Je dostupná na webe 51.sk. Takisto je na mojom blogu, YouTube a aj Facebooku. Každý deň dávam jednu kauzu. V podstate 51 dní pred voľbami som začal. A chcem, aby si to ľudia prečítali, aby to povedali svojim susedom, známym, a aby si jednoducho uvedomili, keď pôjdu voliť. Nemusia ísť voliť nás. Ale nech nevolia tých, ktorí tento štát v podstate položili na kolena. A ako dlho vám vlastne trvalo zozbierať nejaké podklady k tým kauzám? Je to náročné? V podstate časť podkladov som mal nazbieranú počas celého volebného obdobia, keď som nie len ja, ale aj moji kolegovia Richard Raši, Deniska Sáková, Peter Pellegrini, Erik Tomáš a ďalší, keď sme upozorňovali na to, čo sa tu v tejto krajine deje. Potom sa mi pokazil notebook a odišiel mi harddisk, takže som všetko strátil a dal som to dokopy možno za mesiac. Možno diváka bude zaujímať to, že kandidujete za stranu Hlas, SD, že kandidujete za opozičnú stranu. Do akej miery sú tie kauzy spracované tak, že sú dôveryhodné, že to, čo píšete, má nejaký objektívny podklad, že je to dohľadateľné vo verejných zdrojoch a tak ďalej. Viete, na čo narážam? Samozrejme, takto. Som bývalý novinár a fakt som vyškolený a aj vytrénovaný na to, že jednoducho nedovolil by som si napísať nepravdu. Takisto ako som to robil kedysi dávno v tlačovej agentúre SITA, kde som veľmi dlho pracoval, ako som to robil v inom médiu, tak každý jeden zdroj je dohľadateľný, každá jedna kauza je vygoogliteľná a všetky podklady sa nájsť dajú. Do e-knihy som nedával
nejaké odrážky na zdroje, ale každá jedna vec je dohľadateľná. A ešte chcem povedať jednu vec. V podstate pri väčšine kauz, skoro možno 40-45, som sa snažil ponúknuť aj riešenie. Aby sa tá kauza, čo urobiť, aby sa tá kauza už nikdy neopakovala. Takže ste to nepísal v stranickom tričku, ale stal ste sa opäť žurnalistom, keď ste tie kauzy nejakým spôsobom dával dohromady. Trošku som sa vrátil k svojmu bývalému povolaniu, ale samozrejme už som to písal aj z nejakého takého stranického pohľadu a snažil som sa tam aj načrtnúť, čo by mala urobiť ďalšia vláda, alebo čo by sme chceli urobiť my, keby nám ľudia dali dôveru, aby sa tieto veci už neopakovali, aby sa Slovensko posúvalo ďalej. V roku 2020 táto vládna koalícia, ktorá vznikla po tých voľbách, sa vytasila s tým heslom, že sú to teda tí bojovníci, pištolníci proti korupcii, proti mafii a tak ďalej. No ale na základe zozbierania týchto dokumentov, tejto elektronickej publikácie, to tak nevyzerá. Tak aký máte pocit? Táto vládna koalícia, ktorá nám tu 3,5 roka vládla, je horšia ako mafia. Veď predsedom parlamentu bol človek, ktorý naozaj mal k mafii, dovolím si tak povedať, relatívne blízko. Nájdete o tom aj niekoľko kapitol v mojej knihe. Táto vládna koalícia, som narátal, 91 krát mala slovo transparentnosť vo vládnom programe v prvom a 89 krát vo vládnom programe druhom, tom Hegerovom. Myslíte si, že boli transparentní? Že odpovedali na infozákon? Veľmi veľa vecí som sa snažil dopátrať prostredníctvom infozákona. Niektoré ministerstvá ani neodpovedali. Rekord má ministerstvo zdravotníctva, ktoré namiesto 7 dní mi raz odpovedalo po 4 mesiacoch. Oni fungovali proste takto. Pre nich zákony neznamenali nič. Dobre, tak dozvedeli sme sa, z akého dôvodu a ako táto publikácia vznikala. Určite nemáme čas, aby sme sa tu venovali 51 kauzám a plus, ale skúste nášmu divákovi dať nejakých 10, 5, 6, ktoré vy uznáte závodné, také malé predjedlo, že vlastne aké kauzy v tejto publikácii sú zmapované. Skúsim tak náhodne a začnem možno od jednotky. Prvou kauzou bola aj jedna z prvých kauz v podstate vlády, ktorá vypukla hneď niekoľko týždňov, možno mesiacov potom, ako Matovič prišiel k moci. A to je kauza advokáta Miškoviča. Bol to advokát, ktorý pracoval pre Oľano, bol to advokát, ktorý pracoval pre Žilinskú župu, kde vládne už druhé volebné obdobie líderka kandidátky Olano Jurinová. A zrazu tento advokát získal zmluvy na viacerých ministerstvách a úradoch, kde Olano malo svojich nominantov. Narátali sme to cez 1 000 000 eur. Potom, keď táto kauza vypukla, postupne tie zmluvy vypovedali, ale chlapík si zarobil za nič v podstate nekresťanské peniaze. Vrátim sa, alebo prebehnem k poslednej kauze. Posledná kauza je tá, ktorá položila druhú Hegerovú vládu, to je kauza Budaja a Vlčana, keď Budaj, nominant Olano, teraz už síce demokrat, dal Vlčanovi, nominantovi Olano, nikto nevie, či demokratovi alebo Olaňákovi, pretože aj Heger, aj Matovič sa ho potom zriekli, 1,4 milióna eur dotáciu do jeho rodinnej firmy. Veď toto je chore. A vedela to prezidentka, vedel to Heger a 2 týždne neurobili nič, kým s tým nedošla opozícia a kým z toho sa nestala taká kauza, že vláda padla. Samozrejme, je tam aj kopec kauz Veroniky Remišovej, čo bola vicepremiérka pre eurofondy, regionálny rozvoj a informatizáciu. Napríklad tá, keď sa rozhodla, alebo niekto jej teda pošepkal, že v Govnete, čo je vlastne vládna sieť elektronická, je odpočúvacie zariadenie. Tak pani Remišová zbuntošila NAKA došla do NASESu, čo je Národná agentúra pre sieťové elektronické služby, ktorá túto vládnu sieť v podstate spravuje, a dala odtiaľ odinštalovať 2 zariadenia a na druhý deň vysvetlo, že to boli zariadenia jednej z tajných služieb, ktoré slúžili na šifrovanie siete. Ona proste nikdy sa nemala stať vicepremiérkou a samozrejme hovorím tam o predražených nájmoch, ktoré objednala, alebo teda keď sťahovala ministerstvo do budovy jednej finančnej skupiny. Hovorím tam o predraženom nákupe nábytku
na ktorý som poukazoval viackrát, dokonca aj na tlačovkách. A pani Remišová si z toho nerobí nič a tvrdí, že všetko je v poriadku. Môže vás vyskúšať? Ja mám ten obsah pred sebou, takže som skúste, možno si ešte niečo pamätám. Že či si to vlastne pamätáte. Tak čo si má čitateľ predstaviť, ja neviem, 6. kapitola, Sulík nenakúpil testy, Krajčí vakcíny. Aká je to kauza? Tu som sa vrátil do čias covidu, čiže do roku 2020-2021 a všetci si pamätáme, keď sa začali súboje Matoviča so Sulíkom a vtedy Matovič Sulíkovi vyčítal, že za to, že Sulík nenakúpil vakcíny, za to spôsobil, tuším, 4 až 5 tisíc úmrtí ešte v tom čase. Ono to číslo potom narastalo. No a Krajčí zas, na Slovensku sme mali nedostatok vakcín v istom čase. Tie vakcíny, dobre, niektorí sa dali očkovať, niektorí sa nedali očkovať, je to každého osobná vec, nikoho do toho nebolo treba tlačiť, ale tých vakcín bol nedostatok. Jeden čas sa dialo to, že starí ľudia, dôchodcovia, ktorí mali nárok sa očkovať, museli sa v noci prihlasovať cez internet a tak sa napríklad stalo, že moji rodičia, ktorí žijú v Bratislave, sa dostali sa čistou náhodou na vakcináciu do Skalice. Mám kamaráta, ktorého rodičia z Bratislavy cestovali až na východ, aby sa zaočkovali, lebo sa chceli dať zaočkovať. No a potom vysvetlo, že Krajčí mohol nakúpiť viac ako 1 000 000 vakcín z Európskej únie a jednoducho tú objednávku nespravil. Takže to je táto kapitola Tajný agent Kyselica. To znie tak až detektívne, takže preto sa na to pýtam. Kyselica bol po voľbách sa stal štátnym tajomníkom na ministerstve vnútra, neskôr musel z tejto funkcie odísť a práve pre túto kauzu, on totiž v čase, keď kandidoval do parlamentných volieb, si uvádzal, myslím, že vyšetrovateľ týmu Gorila. Vyšetrovateľ týmu Gorila bol dávno, v čase, keď kandidoval, tak bol agentom vojenského spravodajstva. Samozrejme, vysvetlo to až počas toho, ako už bol štátnym tajomníkom, tak musel odísť. Takto Olano klamalo ľudí pred voľbami, klame ich teraz a klamalo ich počas celého volebného obdobia. Toto mi nedá nespomenúť tento názov 17. kapitoly Koalícia plná zvrhlíkov. Čo to je? V tejto kapitole píšem o poslancovi Olano, teda už bývalom poslancovi Olano, bývalom, tuším, tanečníkovi, ktorému postupne pribudali obvinenia zo sexuálneho obťažovania detí, dievčat, až musel odísť z parlamentu, ale Olano sa zase o svojich ľudí postaralo a tento pán, ktorý neviem, či už v niektorých prípadoch je odsúdený, v niektorých nie, tak sa stal ešte poslaneckým asistentom a pracoval pre Olano a až po pol roku Olano teda priznalo, že ho vyhodilo. Ale najmä nemôže proste žiadna strana mať poslanca, ktorý je trestne stíhaný za také veci, ako je sexuálne obťažovanie detí a dokonca tam mal aj nejaké obvinenia zo znásilnenia. To je proste absolútny škandál. Sulíkov Dubaj čím prekvapí? Sulíkov Dubaj prekvapí vypitým barom. To video ste videli asi všetci. Áno. Ale napríklad prekvapí aj tým, že Sulík si tam zobral a brával tam nielen svojich kamošov, nielen skoro celú Sasku, ale aj svoju dceru, ktorú náhodou v tom čase, keď letela, zamestnal na dohodu, síce na 0 eur na ministerstve, aby jej zaplatili všetky náklady. Samozrejme, po prevalení kauzy Sulík povedal, že akože náklady zaplatí on, ale najmä Sulík si z Dubaja a z Expa urobil normálne stranickú žúrku. Špeciál sa tam točil niekoľkokrát a Dubaj je po Bruseli možno druhá najčastejšia destinácia vládneho špeciálu počas tohto volebného obdobia. Mikulcov megakšeft? Mikulcov megakšeft, myslím, že na hraniciach. Táto kauza bola zverejnená pred niekoľkými dňami a týka sa toho, že keď vypukla vojna na Ukrajine, dobrovoľníci nabehli takmer okamžite. Dobrovoľní hasiči nabehli okamžite. Starostovia začali na hraniciach pomáhať okamžite. A po 3 týždňoch, keď štát neurobil nič, zrazu si Mikulec myslel, že by na to mohol zarobiť, tak za 2 milióny a niečo, sumu si presne nepamätám, najal eventovú agentúru, ktorá tam doniesla rezne z Bratislavy. Áno, nejaký catering to bol, nejaký catering. To si aj ja. Proste ľudia tam varili guláše, to, čo mali, ponúkali to, čo mohli a zrazu tam proste nabehli
chlapci v rukavičkách so striebornými táckami a ponúkali tam rezne s hranolkami, ktoré boli dovezené z Bratislavy a najmä dobrovoľníkov vyhnali. Dobrovoľníkom nikto nič nezaplatil doteraz a Mikulec, tuším, 12 eur za porciu platil, ak sa nemýlim. No toto sa týka aj mňa. Seniori, pomlčka, nepriatelia štátu. V čom som nepriateľ? A koho nepriateľ som? No, nie len vy, ale všetci seniori na Slovensku sa stali nepriateľmi celej vládnej koalície. Zoberte si, že aj Boris Kollár, aj Igor Matovič pred voľbami niekoľkokrát deklarovali, že žiadne sociálne výhody seniorom nezrušia. Hneď ako prišli, prvú vec, ktorú urobili, zrušili plnohodnotný 13. dôchodok, ktorý bol schválený, bol v zákone a mal sa vyplatiť vo výške vtedy 460 eur. A keby tento dôchodok nezrušili, oni sa chvália, že seniorom dali okolo 1,5 miliardy navyše, tak seniori by dostali 3 miliardy navyše. Oni normálne tých seniorov chrapúnsky okradli a potom pred koncom volebného obdobia im začali zvyšovať dôchodky a dávať peniaze, ale až na návrh nášho poslanca Erika Tomáša. Takže oni sa k seniorom zachovali tak chrapúnsky, ako naozaj nikto. A nielen k seniorom, ale aj k deťom. Platili obedy zadarmo, ktoré sa zavádzali za bývalej vlády 2 roky. Boli s tým problémy, niektorí na to aj nadávali, lebo museli sa dovybaviť školské kuchyne, ale v konečnom dôsledku každé dieťa, či bohaté alebo chudobné, jednoducho dostalo jedno teplé jedlo denne. Veľa rodičov proste tým deťom nevarí, sú cez týždeň na rožkoch, šunke a podobne, niektoré ani to. A v tej škole proste to jedno teplé jedlo denne mali. Koalícia došla, Kollár, Sulík, Matovič, Heger, Remišová, musím tie mená opakovať, toto zrušili a pred koncom volebného obdobia došla Kollárová poslankyňa, myslím, že to bola pani Krištúfková, s bravúrnym nápadom obnovíme obedy zadarmo. A teraz im to dali a tvária sa, ako oni priniesli obedy zadarmo. Nie. Pani Krištúfková a Sme rodina takisto hlasovali za zrušenie obedov zadarmo, ktoré teraz pred voľbami obnovili. A čo si môže čitateľ predstaviť pod názvom kapitoly Ako notebookmi splatiť dlh, to sú tie Veroniky? To sú tie Veronikine notebooky, ktoré rozdáva, alebo poukážky na notebooky v hodnote 350 eur, ktoré, aby zachránila aspoň časť eurofondov, rozdáva chudobným deťom a myslím, že prvákom na stredných školách. Lenže Veronika má jeden veľký problém. Strana Za ľudí, keď išla do minulých parlamentných volieb, do tých, ktoré boli v 2020, požičal im peniaze, bolo to okolo 1,5 milióna eur, majitelia jedného elektrodomu, nebudem menovať, boli 2. Veronika Remišová ešte pred niekoľkými týždňami na stránke Za ľudí.sk svietilo, že pani Remišová, alebo teda strana Za ľudí im stále dlží 1,5 milióna eur. A čo urobila Veronika Remišová? Vymyslela projekt, v ktorom rozdáva poukážky, mala by ich rozdať 60, alebo teda chcela ich vtedy rozdať 60 000 a tí ľudia prídu do obchodov s elektronikou, napríklad aj do tohto elektrodomu, ktorý by mal mať okolo 20% podiel na tomto kšefte 60 miliónovom a mali by si tam kúpiť tie lacné notebooky. A čo... Áno, a dokonca tam sa môžeme aj vrátiť tej kauze, lebo ste mi to tak nejako osviežili v pamäti, že dokonca sa potom tie notebooky niekde objavovali v záložniach, že nejak sa s tým šeftuje. Toto je druhý problém notebookov pre študentov. Samozrejme, každému študentovi notebook pomôže. Ale pani Remišová ich rozdávala priamo deťom. To, že ich dostanú deti, ktoré proste sú síce z chudobných rodín, povedzme z jednorodičovských domácností, OK, dostanú notebook, budú ho využívať, naučia sa na ňom pracovať. Lenže tieto notebooky dostávajú aj deti, ktoré žijú v osadách, kde nemajú elektriku, kde nemajú internet a proste donesú ten notebook, rodičia dostanú poukážku, idú si ho vyzdvihnúť a namiesto toho, aby ich dali tomu dieťaťu, rovno to odnesú do záložne, dostanú za to 150 eur, za čo sa dá kúpiť celkom dosť cigariet a lacnej vodky.
a jednoducho dieťa notebook nemá. V týchto prípadoch, a to som pani Remišovú upozorňoval niekoľkokrát, to mali urobiť tak, že notebooky by zostali v škole, škola by sa o ne starala a aj tie najchudobnejšie deti z tých najchudobnejších a najhorších pomerov, ktoré nemajú doma elektrinu, ktoré nemajú doma internet, sa mohli na tých notebookoch učiť pracovať v škole alebo v školských kluboch. Mikulco vrtuľník? Mikulco vrtuľník. To nie je sexuálna orientácia, vrtuľník. Toto nikto nevie, ale tento vrtuľník kúpil za 13 miliónov bez verejného obstarávania v posledný deň, keď bol vo funkcii ministra a okresný súd ho zakázal používať, pretože porušil pri tom nákupe asi všetky pravidlá, ktoré mohli existovať. Takže Slovensko má za 13 miliónov eur kúpený vrtuľník, ktorý stojí niekde na letisku a čaká sa, čo s ním bude. A je uzemnený, že vraj? Z nejakých dôvodov? Je uzemnený stále, ale nie je uzemnený preto, že by nemohol lietať, ale preto, že... Tam bolo nejaké súdne rozhodnutie. Tam bolo súdne rozhodnutie, ktoré je stále platné. A ako mal zobrať Mikulec ten úplatok? V kapitole 40 teda? Toto bol rozhovor medzi jedným z kajúcníkov a pomôžte mi, lebo už si úplne... Ja si ich takisto pletiem. Úplne medzi Imrecem, ktorý bol v roku 2012 šéfom veľkej IT firmy a bývalým šéfom NAKY. A tento kajúcník mu rozprával o tom, že veď aj Mikulec tieto peniaze zobral. Polícia to dodnes nevyšetrila. A 40 miliónov od Remišovej kto dostal? Tu je taká kapitola 30, že 40 miliónov od Remišovej. 40 miliónov od Remišovej dostane za 10 rokov finančná skupina, u ktorej si Remišová prenajala novú budovu pre ministerstvo Tavro 115. A toto je obrovská kauza, pretože Remišová najprv oklamala vládu, keď si dala schváliť nájom okolo 9 eur za meter štvorcový. Potom zaplatila o viac ako euro viac. Potom sa zmluva upravovala a za Remišovej sa v podstate nájomné neplatilo, ale zdvihlo sa tak, že ďalšie vlády ho budú platiť podstatne vyššie. A aby Remišová ukázala, že usporila, tak si ešte predtým, ako podpísala nové nájomné, prenajala od tej istej finančnej skupiny okolo 3000 m štvorcových za pomaly 25 eur za meter štvorcový a toto narátala do pôvodného nájmu. A takto vzniklo to, že namiesto 30 miliónov eur plus minus, teraz zaokrúhlujem, ktoré by štát zaplatil za nájom jej ministerstva v starých budovách, zaplatíme pomaly 40 alebo 42 miliónov v novej budove. No, ešte nikto nevie, že či to ministerstvo bude po voľbách existovať. Zmluva je však podpísaná. To je pravda. No už keď sme pri tej pani Remišovej, nie všetky kauzy sa sem dostali, nie všetko, už ste to spomínali v úvode, je tu zmapované, ale zaregistroval som na sociálnej sieti váš taký príspevok spred pár dní, neviem, kedy to presne bolo, o nejakom dome v Rakúsku. Pani Remišová sa rozhodla ujsť zo Slovenska. Doslova. Ona, ktorá vlastní niekoľko nehnuteľností v Bratislave, v Tatrách, podľa posledného majetkového priznania z roku 2021, ktoré je zverejnené, myslím, že aj byt v Belgicku, si teraz kúpila obrovskú vilu, tu kúsok za hranicami v Rakúsku. To, čo vieme, zobrala si na to hypotéku spolu s manželom vo výške 546 000 eur, kde keby bola na 30 rokov s 5% úrokom, vychádza mesačná splátka okolo 3000 eur. A pani Remišovú som vyzval, aby vysvetlila, ako túto vilu financovala, ako financuje rekonštrukciu, z akých peňazí to financuje, ako chce splácať hypotéku. No a pani Remišová zareagovala tak, že ona má všetko čisté a podáva na mňa trestné oznámenie. Tak nech sa páči, pani Remišová, podajte. Už si to spomínal, ja si myslím, že ostatné príbehy necháme, aby si divák mohol nájsť na internete a pozrieť si to. Má volič krátkodobú pamäť takú nejakú zvláštne
nestabilnú, alebo si nepamätá. Prečo je dôležité, zopakujme to ešte raz, aby si to aspoň tak len tak prebehli? Takto sú voliči, ktorí si pamätajú, ale veľmi veľa ľudí má kopec svojich problémov a jednoducho fakt na veci, ktoré sa udiali pred rokom, pred dvoma, pred troma, zabúda. Preto vás chcem všetkých poprosiť. Kliknite si na www.51chaos.sk. Nemusíte čítať všetko. Prebehnite si zoznam. Prečítajte si 1, 2, 3. A kým sa rozhodnete, že pôjdete voliť, uvedomte si, čo sa tu uplynulé roky dialo a či chcete, aby sa to opakovalo. Lebo ja to nechcem a verím, že nechcete to ani vy. No toto bola malá ochutnávka tejto pripravovanej knihy a keďže ste kandidát za stranu Hlas, sociálna demokracia s číslom 51, kamera bude vaša a skúste povedať divákom e-reportu, prečo by mali zvoliť, odhľadnúť od týchto kauz, že ako by mali rozmýšľať a skúste ich namotivovať. Vážení diváci e-reportu, príďte 30. septembra dať svoj hlas Hlasu sociálna demokracia, pretože Peter Pellegrini bol asi najlepší premiér, akého Slovensko doteraz malo a môže byť najlepší premiér. Vychádza to tak aj z prieskumov, cítite to zrejme tak aj vy. A najmä, nebudeme sa hrať na liberálnych alebo konzervatívnych. Nebudeme sa hrať na prozápadných, provýchodných. Budeme sa hrať na to, že chceme krajšie Slovensko, lepšie Slovensko, modernejšie Slovensko. Pozeráme sa nie na hranicu 4 rokov a na obzor volebného obdobia, pozeráme sa ďalej a za 12 rokov chceme vyrovnať absolútne všetky regionálne rozdiely. Nech sa tak ako v Bratislave žije aj na východnom Slovensku trebárs, ale chceme Slovensku pomôcť. Máme na to skúsených ľudí, šikovných ľudí, ktorí už majú aj skúsenosti, ktorí sú vzdelaní a dokážeme to. A prosím, nenaleďte sľubom Matoviča, Hegera, Remišovej, Sulíka, Kolára. Mali šancu ukázať, mali šancu vybudovať Slovensko. Neurobili nič. Urobili akurát obrovské dlhy, ktoré budú splácať ešte naše vnúčatá. Hovorí Martin Dorčák, kandidát za stranu Hlas, sociálna demokracia. Ďakujem, že ste prijali pozvanie. Ja veľmi pekne ďakujem tiež za pozvanie. Verím, vážení diváci, že si mrknete do tej elektronickej publikácie a budem sa veľmi tešiť, keď sa opäť uvidíme v relácii Bez cenzúry na budúce. Ďakujeme. Dovidenia.